Ahojte, milé dámy. Ja by som chcela odkázať všetkým vám, ktoré váhate nad tým, či sa zapojiť do tohto kurzu alebo nie, že určite sa zapojte. A ja som sa zapojila, hoci som na materskej, som druhýkrát tehotná, čakám o pár týždňov bábo, porodím. A navyše som počas prvej materskej alebo rodičovskej pracovala. A som spokojná v práci, svoju prácu mám rada, svojho zamestnávateľa mám rada a určite sa tam chcem vrátiť. Takže moje okolie sa veľmi pýtalo, že prečo vlastne robíš si tento kurz, keď v podstate nie je pre teba. No, on pre mňa aj bol a určite je aj pre vás, pretože je pre každú z nás. Každá sa tam nájde. Čo mne veľmi rezonovalo v tom popise tohto kurzu je sebapoznanie a sebapoznávanie a tak som sa vlastne aj ja cítila celý ten kurz, že som sa vlastne poznávala samu seba ako mama, ale aj ako ovplyvňujem svoj vzťah s manželom, s deťmi, s rodinou, v práci, s kamarátmi. Takže určite to nie je iba o práci a o tom, ako sa vrátiť späť do pracovného prostredia, ale je to veľmi o vás. A záleží to teda na tom, ako to vy uchopíte. Takže za mňa sa určite pridajte, nebudete ničoho ľutovať. A čo by som ja ešte veľmi rada vyzdvihla od autoriek je, že vás podporia. Povedia vám, že je v poriadku, ak to teraz nie je tak, alebo v poriadku, ak ti výsledok testu vyšiel takto. Čiže je tam ten coaching, je tam tá podpora, tá komunita a to som sa veľmi ja dobre osobne cítila, že vždy som mala ten pocit, že dobre, možno to teraz není v poriadku, ale dostala som nápady a návody, ako sa z tej cesty možno dostať von, ako začať inak rozmýšľať a toto bol pre mňa osobne asi najväčší prínos. Čiže sebapoznanie a to, že všetko sa dá, na všetkom sa dá pracovať. Takže ja vás pozdravujem a dúfam, že sa prihlásite a som si istá, že nebudete ľutovať. Ahojte.